Vytvorenie tohto centra environmentálnej výchovy bolo pre mňa možno aj splneným trochu snom. Téma environmentálnej výchovy sa veľmi ťažko dostáva do bežného vzdelávacieho procesu, tak aby zaujala deti, aby zaujala dospievajúcu mládež. A tieto učebne sú urobené tak blízkou im formou, že si myslím, že je úspech zaručený. Pre Centrum environmentálnej výchovy po Polčanoch sme pripravili viacero druhov sekcií, ktoré si tu deti vedia prejsť. Napríklad vzorkovník dreva alebo naučné tabule, workshopové tabule. Deti si môžu vyrobiť mravčiu farmu, môžu si zahrať veľkú hru na zemi okolo obehu vody. Následne sa premiesnia do interaktívnej miestnosti, kde sa dozvedia o obnoviteľných zdrojoch, o odpadovom hospodárstve a o všetkých zvieratách, ktoré tu v Polčanoch žijú a vedia sa s nimi bežne stretnúť. Najťažšie na tomto projekte bolo skĺbenie obsahovej stránky do digitálnych technológií pre rôzne vekové skupiny tak, aby sme zaujali aj malých, aj väčších.